tradičným podujatiam holičského klubu seniorov patrí už neodmysliteľne katarínska zábava. Tú tohtoročnú vo svojich priestoroch pripravili spoločne s klubom seniorov Mestská organizácia Jednoty dôchodcov Slovenska a Základná organizácia Slovenského zväzu telesne postihnutých. Okrem priateľov z Hodonínskeho svazu zdravotne postihnutých občanov zavítali medzi domácich už tradične aj predstavitelia mesta. Primátor Zdenko Čambal odovzdal prítomným svoje pozdravy a želanie príjemne prežitého podvečera. Katarínska zábava bola príležitosťou oddychnúť si, zabudnúť na každodenné starosti a pokriať v uvoľnenej atmosfére v kruhu priateľov. Aby bolo veselo, do tanca i k dobrej nálade prišli zahrať a zaspievať záhoráckí heligónkari Ladislav Michálek a Miroslav Zálešák.